Takže dámy a páni, vítajte pri ďalšej epizódky z hry Blair Witch. V minulej časti sme našli nejaké dôkazy po stratenom chlapcovi. Teraz musíme hľadať ďalšie dôkazy. Momentálne máme noc, čiže tipujem, že sa to zase zamotám ako aj minule. Takže to bude veľmi divnú. Náš Afany tuto šteká a vidíme, že našiel nejakú kameru, ale máme tu nejaký ten dôkaz, takže ukáž, čo to je. Listen, kid. I know, it's a different one. Unless I want too much time on their hands. Takže máme nejaký ten kolík, alebo bábiku, alebo čo to bolo? How did it end up back here? There's a tape inside. No, takže... Let's see what's on it. Červené kazety ti umožňujú menej realitu. Venuj pozornosť okolí a tomu, co vidíš ve filme. Pretáčaj dopredu, dozadu, zastav, prehrávaj dôležitých okamžik, aby zničil sa polohu objektov. Aby zmenil sa polohu objektov. Aha! Takže máme autíčko. This wasn't here a minute ago, right, buddy? This tape. Did it just... No, that's not possible. We'll get it together, Ellis. It's probably Peter's. Maybe both can catch a scent. Ukážeme to Hapanimu. Takže Hapani, poď. Očúchaj a hľadaj stopu. You know what to do, buddy. Just like in training. Good boy. Now you do great on the force if you weren't so stubborn. Máme tu chalec, volá čo hnusné. Maybe a few days old. Áno, Hafani, idem za tebu. Áno. Áno, idem za tebu. No, ukáž, hľadaj stopu. Hľadaj stopu. Dobrý chlapec. Dobre, dúfam, že nezaučím dole z toho zrazu, lebo by ma... porantalo. No, hľadaj, chlapče. Hľadaj. Dobrý, Hafani. Čo je? A fujky, to bol hnusný zvuk. Aha. Máme tu povione! Probuj ten znak, či čo je to. It's okay, buddy. It's all gone. See? Fotka. Kde si? Ešte dobré, že som udal ten modrý obojek, aspoň svíti v tme. Hľadaj, chlapče, hľadaj. Dobrý, Hafani, dostaneš keksík. Mám ešte nejakých 10 keksíkov, neviem síce, či to bulletovi bude stačiť, ako máš krtka, ale musíme ho chlapca pochváliť za to, že vie hľadať. Tak mimochodom, Ellis dostal oné tohto psa na policajnej stanici od svojho nadriadeného alebo kolegu, tak nejako. A vidíme, že Hafani se činí. Still on track, buddy? Good boy. I'm right behind you. I can't just ignore him. Bates to Ellis, come in. Go ahead. Go ahead. God damn it, Ellis. I've been trying to reach you for hours. First the kid, and now you. It's like the only thing I do is chase after whoever walks into this goddamn forest. Where the hell are you? We went down a ravine and headed north, up to an old campsite. Wait, what? We went through that area. We didn't find any campsite. Well, you didn't find Peter's cap either. Listen, we're still on the trail. We'll keep moving north. For Christ's sake, Ellis, stop playing a hero. Just sit your ass down till we find you. Emmett, just find the campsite and head north. I'll look for a landmark, something to point you in the right direction. Ellis... I'll keep you posted. Over now. Hafani volá čo z vetri. Wow, počkaj.
Chlapci a devčatka, omlúvam sa, ale motáme sa teraz po strašidelnom lese, čiže... What's the matter, buddy? Momentálne hľadáme nejakú stopu, čo nás zafaní. Á, nie, máme tu ďalší symbol. Ďalší symbol čarodejníc. Zničiť, jasné. Easy boy. It's gone now. Aha, ďalšia fotka, Arthur. Ty poviem, že tie fotky nám na niečo budú dobré, lenže som zvedavý, že na čo. Musím pobehnúť, nesmie stratiť toho psa, lebo keď toho Hafanio stratím, tak tejto našej postave začne troška hrabať ve veži. Bullet, what's wrong? Ma čo by som bol nerád. Work, dammit! Wow, toto je ale jaký hnusný strom. Kámo, tak toto nie je. Ukáž? Chcem tu nejakú novú stopovať? Wow, fuj. Kocu, aké zimomriavky mi nabehli. Get a grip, Ellis. It's just a tree. Ellis, the base. I'm near a dead white tree. First dive. Oh, great. He found a tree in a forest. Sheriff, this is a joke. I came here to look for a kid, not this moron. That's enough, Spencer. Yeah, that's enough. I'm going home. Keep us posted, Ellis. Over and out. Wow, takže to začína... prituhovať. Dobre. Takže pekne sa nám to začína rozbiehať. To sa mi páči, takéto veci, že... ideš... A čo sme to našli? Ukáž? Base to Ellis. I think we found the ravine you were talking about. Any updates on your side? Do you copy, Ellis? Over. Base to Ellis. Base to Ellis. If you can hear us, know that we'll be going... Ellis to base. Emmett, I just wanted to say, I know I screwed up, and I'm sorry. Počkaj, chlapče, ale ja chcem preskúmať toto, čo je tu. Neutekaj mi. What's done is done. No point in dwelling on the past. You found the kid's cap, you're still in one piece. And hey, at least we still got radio contact. All in all, could have been much worse. Yeah. Yeah, you're right. Thanks, Emmett. Over and out. Kámo, vole, kde sme sa dostali? Guess we're not gonna find out. Tak toto je akože... jak toto mám spraviť? Počkaj, počkaj, počkaj. Dobre, kašlem na to. Ideme za Afanim. Prečo sa v takýchto hrách pucle? Akože dobrá hra je to, ale nenávidím pucle v hrách. Nenávidím to. Kam ideš? Čo si tam našol? Kaj sa nám to tu uložilo? A? Že by máme ďalšiu stopu? Candy wrapper? Really? Come on, Bullet, you can do better than that. Go on, see if you can find something else. Attaboy, go get it! Hodný pesek, přines, ukáž. Now what I'd expect in the middle of the forest. Then again, I wouldn't expect reinforced concrete either. Kde mám psa? Come here, boy! Ešte dobré, že som... Čo si mi našiel? Čo si našiel? Ukáž? Ďalšia kazeta? Ďalšia
Čo je to? Počkaj. Kde to je? Čo to bude volať na zem? A to autíčko? A to je ako... Nebolo to toto? No neviem, vidím. A hafanina hádam zavede. Že by tady to? Ty kokso, keď zas pôjdem do kolečka. Za milu by nebude. Počkaj, jak sa tá kamera dáva? Toto som nechcel. Ellis to base. I hope you guys didn't stay on account of me. Don't flatter yourself, Ellis. There's still Peter, remember? Anyway, there aren't many of us left. Most of these folks were volunteers. I can't force them to stay longer than they're willing to. Yeah, well, for what it's worth, I'm glad you're still here. Over and out. Come. Čo je? Kde ma ste zavísť? Som vedavý, čo uvidím na tej kamere, takto keď to budem mať. Že by... Počkaj! Že by to... Na dravíčko. Že by to bolo ono? Drobčeková stezka. Ježiš, nie, to ja budem musieť ísť do tej onej. It's Peter. Jak som tam nechcel ísť, tak. He was kidnapped. I found a tape. It shows the man who did it. What? How did... Wait, a tape? In the middle of the forest? Ellis, are you serious? Yeah, those tapes, they make things appear, but there's no time landing. We have to find the kid, he's in serious danger. Ellis, even if that's true, I can't let you go alone. We don't have much choice. Look, I won't do anything stupid. I'm just gonna find him and wait for you to catch up. Over and out. No, Ellis, wait! God damn it! Počkaj, však to bolo tej jaskyni. Those trenches I saw earlier. Come on, Bullet. Let's check them out. Ale kde bola teraz tá jaskyňa? Že by som sa zase stratil, alebo... Nie, tady toto bolo. No som vedavý, jak vyrieším ten hlavolam. Počkaj, ukáž mi tú kameru. Ukáž mi tú kameru. A prehraj mi kazetu. Tak ale... Bože, co tu ovládaň. Dobre, ale... Čo by malo byť na zemi a typujem, že to je toto. Heal. Come on, boy. Peter's in danger and we're the only ones who can help him. Hľadaj. Hľadaj. Počkali, ja na 100% zase budem musieť ísť do tej onej. Bani, či čo to tam bolo? Go get it, Bullet. Jak mu ten obojek fajnovo svíti, normálne ho nemusím hľadať teraz. Počkaj, vidím, že asi
Uvidíme nišť. Poď, chlapče, hľadaj bullet, hľadaj. You sure this is the right way, buddy? Are we walking in circles, bullet? Kade? A ten pes normálne vidí cestu. A však cíti pach, tak to je jasné. Ale tak to sa mi na tom ľúbi, tady je to taká fajnová atmosféra. Kde si? Bullet! Where are you, buddy? Aha, počkaj, máme kriky. Come on, boy, don't make me chase you. A zase, no, o tohto halúze, ak som hovoril, keď on stratí psa, tak my dostaneme takéto halúze. Takže ja momentálne teraz neviem, kde som a ani neviem, kde mám psa. Len ho očujem, ale nevidím ho. Počkaj, týmto smerom. Takže poďme sa na to pozrieť, ako to bude vyzerať. Ukáž, hafaný, desi, hafaný. Očujem ťa, ale nevidím ťa, desi. No nič, musím sa dostať volať pre, lebo však tuto v tomto veľkých kríkoch ho nenájdem. A tu si môj pekný, takže už máme hlavu zase v porádku. Čo si našiel? Wow! Ako sa jaké zimom reakujú na behy? Normálne ma stráslo. Tak toto bolo sakramensky hnusné. A teraz čo? Jako mám utekať alebo čo mám spraviť? Nechápem. Kde je? Bullet, poviem preč. Vrčení ti upozorňujú na nebezpečie, ktoré si šetril. Viem, boje sa od nej nevzdajú, pomôžete nájsť nepřátelia, ale pokud zústane bez pomoci, stane sa snadným cílem ukončiť. Je aj takto, takže my hafany ho nesmíme stratiť. A kde si? Come here, boy. Poď sem, kamarád, zaslúžiš si. Zaslúžiš si pohľadení. A jak mu svítia oči, to sa mi normálne ľúbi. A kde si sa rozbehol, ja ťa zase nevidím, kde si bullet, bullet, kde si môj zlatý bullet? Počkaj, tu bol ten hnusák. Ano, ano, tu bol. A čo tu máme? Ďalšiu kazetu. Ukáž, čo nám to povie. No počkaj, toto si musíme. Follow me. The light. Come away. Keeps me safe. Need to hold on to the light. No tak toto nemám ani šajnu, že kde by to mohlo byť, keď je tma a všetko vypadá rovnako. Že podľa toho sa budem musieť orientovať, lenže ja neviem, kde to miesto bolo. Aj, karamba, ukáž bullet, poď. Bejme sa držať pri sebe. Očividne ideme dobre, keďže tu máme takého zmetka. A ako, kde mám ale ísť teraz? Bullet. Á, počkaj, voľa, čo sme našli. To mám za prdelu. Fuj, ale to je jaký hnusný pocit. Jaký hnusný pocit toto behá.
čo mám robiť? What is it, boy? Nevím, kašlu na ňu. Hovorí, že sa bojí svetla, ale tak nie. Seems familiar, sir. Fuj, to čo bolo? Kámo, to bolo jaké hnusné, ale ukáž bola, čo sme asi našli. That's right. I saw it in the video. Čo si videl vo videu? Počkaj, ukáž mi ten záznam ešte raz. If I can make things appear, maybe I can make a move as well. Až prehraj mi to. Čo by znači nám to akože povie? Obrázok po obrázku, ale momentálne tam asi nevidím nič. Chcel by som to zastaviť, ak je ten strom, ale to sa mi asi nepodarí, alebo hej? Je, toto som nechcel. Čo tam je také zaujímavé? Neviem, dojdeme na to, ale budem potrebovať momentálne bateriečku, čiže kamerku môžeme schovať. A... Aha, takže pokiaľ pretočím kazetu, mal by som... Dole, že ja dojdem na to, jak sa tie kazety používajú. Čiť na svetlo. No chlapec, kaza, tu si ty prehral a... Čo z toho? Čo z toho, kámo, keď si si kaza tu prehral, akože... Mal by si byť schopný odstrániť ten strom, lenže... Tade toto neobejdem, psa mám na druhej strane, Gary tam šteká. A jak to dám? Nemôžem to obísť nejako, alebo jako? Podle je zaujímavé, máš tam štrbinu, do ktorej sa vejdeš, ale nepodlezeš to. Nechápem, jak to funguje. Tak ale kazetu si ti prehral, hej? Tak si to asi bylo... Počkaj! Nie? Si to musím celé prehrať znova zas. Mohu přijít na světlo, ale to je... Kámo, tak ale už ma vážne štveš, ale však nemôžeš to podlesť. Tam nevidím nič z tej kamery. A pes mi tam prebehol. Come here, boy. Heal!
Tam je most, ale však jak to mám spraviť? Toto som si prehral. Počkaj, čo? No dočkaj, to bola tá posledná kazeta, alebo? Toto. Toto bol posledný záznam. Aj tak neviem, nevadí. Dojdeme na to, budem sa tu motkáť a uvidíme, čo z toho bude. Ale však bolo, ako sa tam musím dostať, ten bullet je hentam na tej strane. No nič. Spravíme to takto. Idem trocha ďalej. Nebolo to tento strom náhodou? V tom videu. Ukážte sem ešte raz. Neviem. No bol, ako sa potrápime, no. No, mali by sme to... Pozri, aké je to jednoduché to tuto preskočiť. A nemôžeš. Bullet! Čo mám spraviť? Kazetu som si prehral, a čo som sa dozvedel? Tam nemôžem ísť? To je, ako sa mám otočiť na to? Zesnímať to s tú kamerou, alebo? Ukáž to? Ten Hafan zase utekal. Tuto som ho videl, že ide. Tuto som ho videl, že ide. Počkaj, nie, tu je ten strom, zase idem naspák. Fuj, ale to je hnusné, no ja neviem, jak ďal. Come here, boy. Bullet. Čo je to tam? Čo tam ten pes našiel zase? Tady to som išiel. Aj tu som už bol. Aj chodím do kolečka stále.
Musím dojsť na to, jak odstrániť ten oný strom, ale ja nevím, jak ho dať preč. A to máš štve, pretože jednoduchá cesta by bola preskočiť ho, ale nie, on to musí špekulovať nad tým tak, aby si sa tam vôbec dostal 2 hodiny a pritom stačí len preskočiť ten strom. Tak sme zase na tomto mieste, kde sme začali, lenže jak ďal? Ja netuším vôbec. Tak ale čo musíme sa sem voľako dostať, ne? Prehral som si kazetu, hej? To je čo toto? No signal. Great. Žiadny signál, skvelé, to mi teraz nepomôže. Ukáž, čo máme batohu. Ukazateľ. Robčeková stezka. Nie, toto som nechcel. Toto je tá posledná kazeta, čo sme získali, hej? Lenže ja tam žiadny strom nevidím, jak sa to dá dať preč. Vôbec netuším, ja som z tej kazety vôbec nepochopil. Jak mám sa dostať tam? Není tu volačo, s čím to môžem, alebo... Čo? Podli sa to nedá, však je tam fuga jak hovado a on sa tam nevleze. Počkaj. Kámo, zeber tú kameru do ruky. Momente, zeber do ruky. Ja nevidím nič, čo by sa dalo. A či už kameru alebo bez nej. Nevidím. Čekovú stezku nie, to nie je hrozby. Akož... Tu je kameň. Tam sú tí dva stromy, lenže kde to miesto je? Come here, boy. Že by som to... skúsil takto? Že tu sú vagóny, ja ich nič nevidím. They think I don't know. I see them. Whenever I wake them up, they stare at me. They follow me.
them away. Keeps me safe. Need to hold on to the light. No čo? Nič. Kazetu som si prehral. A neviem kade. Počkaj, bolo čo ma napadlo. To takto funguje ešte. Hej, že tam teraz vyskočí jumpscare voláky. Tam sa potrebujem dostať. Takže jak sa tam dostane, keď není schopný to prelísť? Ani obi sa to nedá voláko. Nie. Počkaj, tu je ten dvojitý strom. Že ja sa potrebujem dostať tadeto. Ako vážne si mám pozrieť tutoriál na YouTube? Jak to mám spraviť? Bullet! Heal! No nič, dámy páni, ja sa tu musím pohrať, takže díky, že ste sledovali túto epizódku, mrzím a že sme sa veľmi ďaleko nedostali, že som stroskotal pri tomto menšom probléme. Ale ja si to naštudujem, pozrieme nejaké tí tutoriáliky a vidíme sa pri ďalšej epizódke. Sice táto je taká o ničom epizódka, ale tak. Chyba mi sa každý učí, takže díky, že ste sledovali toto video a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!